Väčšina týchto partí, čo sú, aspoň teda ja som to tak zažil, je určite viac generačných, dalo by sa povedať, aj keď teda generácie 20 rokov. Boli tam rozdiely medzi najstarším a najmladším určite aj 20 rokov. A tí mladí tam proste prichádzali, chceli to vyskúšať. A takže ja osobne som nikdy nikoho ničím neponúkal, pretože je to, ako by som povedal, teda podľa môjho názoru, každého osobná vec. A pravda je taká, že tie veci sa tam ponúkali a skôr ma teraz mrzí, že som to nejakým spôsobom tomu nezabránil, ale vtedy za daných podmienok, keď som na tom fičal, mi to ani neprišlo, že by som mal, takže áno, v podstate si vyčítam to, že som mohol niektorých ľudí od toho odhovoriť, ale vzhľadom na to, že som bol v tom padnutý až po krk, tak ma to ani nenapadlo.